Na čo si v živote najviac hrdý? Na takú spokojnú rodinu a to zdravie, ktoré zatiaľ drží. Splnil sa ti už nejaký veľký sen? Áno. Aký? Tak mal som nejaké cestovateľské sny, tie som si poplnil. Potom som mal nejaké osobné výzvy, to som si poplnil tiež. Takže splnili sa. A čakajú ťa teda ešte nejaké? Alebo už si všetky splnil, čo si chcel? A tak určite sa niečo časom nájde. Čiže teraz nie v tejto chvíli, ale popremýšľaš, hej, nad nejakým novým cieľom. Áno, momentálne nemám žiadny veľký cieľ stanovený, ale tak nejaký sa časom nájde. Na čo v živote si najviac hrdý? Tak som hrdý na to, že mám také vedomosti, aké mám a že mám všetko, čo si želám. Keď si to odpracujem, tak to dostanem. Fíha, a ako si to môžeš odpracovať? Daj nám nejaký tip. Alebo mladším divákom. Tak v škole, keď sa to jedná školy, tak pomôžem v škole, zostanem dlhšie v škole a pomáham pri nejakých veciach ohľadne školy. A keď je to doma, tak chodím vám pomáhať na záhradu alebo tak. A splnil sa ti už nejaký veľký sen v živote? No, chcel som vždy, aby som dosiahol veľký úspech v nejakej súťaži a ja sa mi to podarilo. A v akej? V súťaži geografickej olympiáde v krajskom kole som dopadol ako 12. Perfektne, gratulujeme. A aj sa chystáš pokračovať v takýchto úspechoch, čo sa školy týka? Áno, skúsil by som v tom pokračovať, ale no uvidíme. Uvidíme, či sa to podarí. A ešte teda máš nejaký ďalší sen, ktorý chceš si ešte len splniť? Tak chcel by som skúsiť sa nahliadnúť aj do biológie a geografie, ale no. Čiže to sú predmety, ktoré ťa v škole najviac bavia? Áno. A taký sen, čo ja viem, letieť loďou, či letieť lietadlom, alebo plaviť sa veľkou loďou? Tak mal som sen ísť niekde do Austrálie a pomáhať zvieratám hlavne. Na čo ste v živote najviac hrdá? Ježiš, no na čo? Tak že mám, ja neviem, spokojný život detí, ktoré tak asi ako každý bežný, asi na to tak najviac. A že sme teda vlastne ako rodina zdraví a držíme pokope. A splnil sa vám už nejaký veľký sen? A tak určite, ale čo vám poviem? No asi tie deti, že sú v pohode a že mi robia radosť a vnúčatá a tak. A máte ešte nejaký veľký sen, ktorý sa vám zatiaľ nesplnil a chceli by ste? Tak to more sa mi splnilo, tak teraz neviem, čo ešte by som si, ako ja nemávam nejaké veľké sny, potom je to milšie prekvapenie, vieť. V more každý rok. No dúfam, tak. Hej, hej. Minulý rok. No, tak len aby na to boli peniažky, tak aj tak by sa to dalo povedať. Hlavne zdravie, aby bola, to bude všetko, si myslím. Na čo ste v živote najviac hrdí? O, tak asi na svoju rodinu, na svojho syna a manželku. Splnil sa vám aj nejaký veľký sen? Že každý deň je pekný deň, každý deň je akože krásny, takže to je viac menej celý môj sen, že žijem, že som zatiaľ zdravý a celá rodina je zdravá zatiaľ. A niečo také špecifické, čo sa vám podarilo trebárs dosiahnuť v živote? Nejaký úspech, či pracovný, alebo teda osobný ste nám už povedali, tak nejaký pracovný? Pracovný asi ten, že robím to, čo ma baví. Som celkom na dnešné pomery normálne ohodnotený a robím prácu, ktorá ma baví, ktorú som vyštudoval. Vy ste povedali tak pekne, že ste hrdí teda na svoju rodinu, na manželku, na syna. Poviete nám trebárs o ich úspechoch, na ktoré ste tak najviac hrdí? Tak ešte syn je ešte mladý, takže ešte nemá nejaké pracovné úspechy, ale nie, ale osobne prestal fajčiť, nefajčí, zdravo sa stravuje, zdravo žije, má dobrú manželku, oženil sa, má vnúka, takže toto všetko sa nám podarilo, tak sme na ňo pyšní. Na čo ste v živote najviac hrdá? Na svoje deti. Sa im podarili nejaké úspechy, ktoré trebárs sa aj vám nepodarili a nejak ste sa v nich vzliadli? Ja som tak nejako nikdy nechcela, aby deti žili môj sen. Rozhodli sa sami to, čo sa rozhodli. Zatiaľ sa im darí, prácu majú na Slovensku. A ešte som hrdšia na svoje vnúčence. A na seba v niečom? Však na moje deti.
moje deti sú moja pýcha, takže môžeme byť ako rodičia na nich hrdí. A myslím si, že to asi každý rodič by chcel, aby bol hrdý v prvom rade sám na seba. Zle. Aby bol hrdý na svoje deti, pretože to je jeho práca, jeho výchova. Takže myslím si, že môžem chodiť po Žarnovici tak akože nemusím až celkom po kanáloch. Aj sa vám splnil nejaký veľký sen, okrem teda toho, tej vašej pýchy tých detí? Veľký sen. Tak rodičia ma tak nejako, nás teda, tak nejako učili pri zemi žiť. Žiadne tie velikánske sny, ktoré sa nedajú splniť. Chcela som byť krasokorčuliarkou a nie som. Ale ani sa netopím, ani z mosta neskáčem. No, z malej dediny, krasokorčuliarka, hej, zo stredného Slovenska, kde? No, ale neľutujem. A nejaký taký sen, ktorý by sa ešte dal splniť? Teda asi krasokorčuliarka už asi nie, ale možno keby ste trénovali. A možno niečo iné. Veľký sen, môj ešte jediný veľký sen je ísť na Lomnický štít. A tam pôjdem. Pešo alebo lanovkou? Nie, lanovkou. Už nie, už iba tie lanovky. Takže naplánovať výlet na leto? Áno. Na čo si v živote najviac hrdý? Hrdý, to by som, čo ja viem, ešte mám to veľa pred sebou, tak na nič teraz nevybavujem. Čiže máš nejaké ciele, áno? Áno. A už sa ti aj nejaký sen napríklad splnil? No tak dostal som sa na školu, na ktorú som chcel ísť, to je asi taký môj najväčší sen, v ktorý som dúfal tak posledných 9 rokov. Čiže teraz to je taká novinka? Áno, teraz v tomto čase som sa to nejak dozvedel, tak som rád veľmi. Super, gratulujeme. A čiže aj na to môžeš byť hrdý? Áno. A ešte, aký máš nejaký cieľ, sen pred sebou? Chcel by som sa dostať niekam do inej krajiny a chcel by som si vybudovať napríklad vlastnú firmu. Aj máš predstavu, do akej krajiny? Do Anglicka asi, najradšej by som šiel.